Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Čaká ma tu level číslo 135. Skôr si musíme zopakovať predchádzajúci level, aby nás to hodilo na tú 135-ku. Tu máme dva cykly while. Cykly while sa líšia od cyklu for tým, že nie je presne určené, koľkokrát sa bude opakovať. Teda je to určené, ale nie číselne. Je to určené nejakou podmienkou. Teraz tá nová úroveň číslo 135. Chýbajú nám ešte 3 riadky kódu, to vidíme z tohoto. Takže budeme to opakovať 3 krát, to znamená, vyzerá to, že hlavný cyklus je ísť nahor, ale to mi nejako ani nepasuje, uvidíme. Pokiaľ uvidíme niečo napravo, a to niečo je demnička, tak udrieme do... Aha, nepôjdeme rovno, ako som si myslel, ale doprava, doprava, doprava. Uvidíme, udrieme, presunieme sa, takže skončíme tu. Potom, keď to skončíme, sa presunieme nahor. Potom môžeme, že pokiaľ vidíme diamant, ísť doľava. Môžeme to skúsiť dať tak. A ten presun nahor tu musí byť. Takže to while pridáme až tu. Lebo môžeme to dať hneď, veď sa pozrieť dozadu, nič neuvidí. A skúsime to najskôr takto. Shift tabulátor, pokiaľ sa pozeráme doľava a vidíme diamant, takže rovná sa reťazec diamant. Tak pôjdeme doľava. Pokiaľ vidíme diamant. Takže pôjdeme naskôr doprava, doprava. Dojdeme sem. Sa pozrieme doľava, nevidíme žiadny diamant. Pôjdeme nahor. Pozrieme doprava, žiadna demnička. Doľava, dojdeme sem. Pôjdeme nahor. Toto zničíme, posunieme sa nahor, diamant, nahor, zničíme všetko, nahor a diamant. To TNT necháme na pokoji, 10, 3, 5, 10. Skúška. Si myslel. A ešte na loďku treba ísť, to nám tam ešte chýba. Koľko to bolo opakovaní? Koľko riadkov, toľko opakovaní, nie? Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Takže opakovať 6 krát a keď to skončíme úplne, tak ísť nahor. Po skončení cyklu, takže začíname úplne na kraji. To už nebude patriť do cyklu, tento riadok sa vykoná iba raz. Dobre. No a teraz tá ľavá časť, podmienka while a
ukončenie cyklu a jediný raz mimo cyklu sa ide nahor.